A servus! Nazdar, Jožko, teda Samo. Killerko. No, chcel som si poprosiť nový čas, lebo som to už dlho nebol, chcel som si prečítať čo nové vo svete, vieš. Jasné, hneď ich nájdem. Čo, jak ide život, jak žena? Mne ide dobre, ako ide tebe, tuto celý zatrčený byť. Ja by som nevydržal tuto. No vieš, dneska je kríza, niečo robiť musí každý. No. To máme, ok, bude to jeden diamant. Ukáž, no, dobre, ja ti dám 3 diamanty, ešte ty. Ako vždy tringeltík, že? Ako vždycky. A kšeftíku. Môžeš si pozrieť, čo tam majú v tých novinách. Niečo o Ficovi, o voľbách, o Ďurindovi rozbitej hlave. Typ SVK je 50 odberateľová. To je dosť. Čo je kudu napísané, si prečítam. Typ SVK má 50 odberateľov po mesiaci a to u mňa má úctu. Ukáž, počkaj. A ja si prečítam, čo tam je všetko napísané. Spustil server EnergyCraft, má tam dva majiteľia, 5454 Hej, vidím. A majiteľ samozrejme, typ SVK. Hej, ale ako vidím... Tam je hlavný admin, teraz neviem, ja to neviem prečítaj to. Aha, hlavný admin, to je boss play a ďalej je tu admini, ale to sú už také vedľajšie veci. Dôležité je, čo tu máš napísané hneď na hlavnej strane, že dosiahol vlastne tých 50 odberateľov. Po mesiaci dosiahol 50 odberateľov na YouTube a to je pre mňa dosť veľa. No aj pre mňa na to, že je taký mladý a má také málo videí alebo takých ešte začiatočných videí, tak to je celkom dobrý úspech, tak mu určite prajem veľa ďalších úspechov. Je si jediný. No, už sa aj zvečeruje, ak vidím. Tak asi pôjdeš spať, ne? No, ešte, veď pokecáme, ne? No, však jasné. Ako to ide s tvojou starou? Ja vieš, však. Ako vždy, Moja od rána do večera žehli. Žehli? Však košielky, ne? Neskočili by sme zajtra na ten server EnergyCraft? No, mohli by sme. Dobre, tak ja už pôjdem, lebo už dosť skoro. OK. Tak, veď sa uvidíme zajtra. Pôjde si kúpiť obyčajok. OK, čau. Čauko. Milí fanúšikovia, chcel by som vám strašne poďakovať, čo sa týka mojich odberateľov, mojich málo počtu videí, proste som strašne krátko na YouTube a už som dosiahol 50 odberateľov, za to vám chcem moc poďakovať a momentálne som na mojom serveri, samozrejme EnergyCraft a dúfam, že sa mi bude dariť naďalej a čo to zhora asi padá? Neviem. Veľa úspechov ti prajem, Steve. To si píš a ja si to isté. OMG. Dobre, to je super OMG, takže... A nevoľte Fica. Áno, Fico, OMG, čau Fico. Rozbijem ťa. Áno, takže... Díky moc a uvidíme sa na budúce, takže on mi dal cedulku, OMG, takže čaute, ale ne, zdar. Ty kôz, ak to dáva vám? Ale ne, dobre, čau.